Ahojte krásky, môžeme začať? Je tu ďalšie video z mojej série Opýtaj sa Danky v poradí tretie. Dnes budem odpovedať na vaše otázky, ktoré ste mi dali pod minulé video. A ak máte na mňa už teraz nejaké otázky, tak dole do komentárov ich napíšte. Takže poďme na to. Zoberiem si telefón a postupne budem čítať otázky a odpovedať na ne. Takže mám tu otázku od Emy Jakubovej. Ahoj, chcela by som sa spýtať, kde si zohnala produkty značky MAC. Poradila by si mi konkrétny obchod alebo e-shop? Ďakujem. Na Slovensku je iba jeden obchod značky MAC a to je v Auparku v Bratislave. Takže tam kupujem značku MAC. Ďalšia otázka je od Kikokasaurus a pýta sa: ahoj, používaš transparentné púdre? Ak áno, aké? Používam transparentné púdre a mám tu aj dva, ktoré sú moje najobľúbenejšie. Tento je značky Makeup Studio a tento NYX. Ak niektorá z vás nemá skúsenosti s transparentným púdrom, tak ono sa zdá, že oni sú biele, ale na pleti ostanú transparentné. Tak môžeme ísť na ďalšiu otázku. A pýta sa Natália Blanárová: chcela by som sa opýtať, či máš nejaké skúsenosti s kozmetikou Mary Kay. Mám skúsenosti s kozmetikou Mary Kay, používam pár produktov a tiež ich tu práve mám a je to podľa mňa skvelá podkladová báza. Táto podkladová báza má SPF 15, takže chráni pleť pred slnečným žiarením, čo je skvelé. A má veľmi dobrú konzistenciu, krásne vyhladí pleť. Ďalej používam takéto kontúrovacie ceruzky, mám dve. Jednu v odtieni Plum a druhá, táto je v odtieni Caramel. A posledná vec, ktorú zo značky Mary Kay používam, je farba na líčka, takáto. Môžeme prejsť na ďalšiu otázku a pýta sa Simi Fojtíková: mám pleť s akné a veľkými pormi, no každé ráno sa šúpem. Čo to znamená? Prípadne aké produkty by si mi odporúčila? Nemôžem povedať presne, čo to znamená. Ja nie som kožná doktorka, takže určite by som možno vyhľadala pomoc odborníka, ale môžem odporúčiť na tie pory, ak by si ich chcela zakryť, tak som objavila skvelý produkt značky NYX, volá sa to Pore Filler. A on krásne vyhľadzuje pory a vytvára pleť ako bábika, takže ja ho mám veľmi rada. Dobre, mám tu ďalšiu otázku od Bettiny Marcy. Chcem sa spýtať, ako často treba kupovať novú riasenku, respektíve ako dlho môžeme používať jednu. Ono všeobecne platí, že riasenka by sa mala vymeniť po tých 4 mesiacoch používania a aj skôr v prípade, že vyschne, lebo potom už nie je použiteľná. To, kedy je špirála už minutá, zistíš jednoducho, a to, že keď ju otvoríš a vyberáš tú kefku, tak ona tak pukne. A keď už nepukne, tak je špirála úplne suchá. Ďalej sa Aďušinka 96 pýta na to, že kedy som spustila Akadémiu krásy a ako to celé vznikalo. Akadémia krásy vznikla v roku 2013, konkrétne v septembri, a s jedinou víziou pomáhať slovenským a českým ženám pri hľadaní vonkajšej a vnútornej krásy. Ďalej sa pýta Aďušinka 96 na kontúrovanie: máš radšej krémové alebo práškové produkty? Ja používam aj, takže najprv si dám krémové a potom práškové produkty. Prípadne keď chcem jemnejšie líčenie, tak použijem iba práškové produkty. Ďalšia otázka bola
na aký foťák natáčam, takže natáčam na Sony Alpha 5100. Ďalšia otázka je od Vandy a pýta sa: ahoj Danka, chcem sa spýtať na dobrý, ale lacnejší púder z drogérie a na nejakú dobrú špirálu. Tak môžem ti odporučiť značku. Vyskúšaj púder značky Essence, počula som, že sú dobré, a špirálu z drogérie myslím, že najlepšia je značka Maybelline. A touto otázkou by som dnešnú časť Opýtaj sa Danky ukončila. Takže, ak máte na mňa nejaké otázky, dajte ich dole do komentára. V ďalšom videu budem odpovedať. A ak by som náhodou nejaké neodpovedala vo videu, tak vám na ne odpoviem dole v komentári. Verím, že vám video pomohlo, pretože práve to je cieľom týchto videí Opýtaj sa Danky, aby som vám poradila na základe mojich skúseností a odporúčila nejaké produkty. A už teraz sa teším na ďalšie video. Ak sa vám toto páčilo, tak dajte like, aby som vedela, čo mám robiť ďalej. A majte sa krásne, vidíme sa v ďalšom videu.